že ja hrávam hokej, ľadový hokej a teraz sme už 3 mesiace vlastne mimo sezónu a ešte to asi aj 3 mesiace bude kvôli tomu vírusu. Tak pripravujem sa ako sa dá, nemám zatiaľ žiadny kontrakt na budúcu sezónu, čiže sa pripravujem doma individuálne. Tak pre mňa je to taká rýchlosť, agresivita a také rýchle rozmýšľanie, ktoré zo sekundy na sekundu sa vlastne mení. Tým, že som vlastne študoval v Amerike, tak tam je to také viac rozvinuté a chlapci ma zavolali jedenkrát, druhýkrát a už to išlo a viac menej tam som sa ho naučil trošku hrať. Tak myslím si, že každý šport je dobrý, doplnkový šport k hokeju. Golf je možno z takej relaxačnej strany, by som viac povedal, ale taktiež sa tam nachodíte, pokiaľ nemáte autíčko, čiže je tam nejaká tá záťaž. Tak možno tá jediná si tá sila, ktorú tam dávate, ale ináč to je úplne iné, lebo keď som začínal hrať, tak všetka sila išla do toho a loptička sa ani nepohla. Pre mňa je to trošku relax a taká iná vec, kde je to vlastne také pomalšie, odohráte a prejdete sa, taká prechádzka. Na Slovensku by som povedal na Táloch. Tam je to veľmi pekné prostredie.